Tak ahojte priatelia, v tomto videu sa vyjadrím k aktuálnym politickým témam, hlavne teda k prezidentským voľbám a potom môžeme prejsť aj k domácim témam. Takže kto teda vyhral, či Kamala Harris vyhrala alebo Donald Trump? Takže už v čase nahrávania tohoto videa už je jasné, že vyhral teda Donald Trump. Jak to je veľmi zaujímavé, že ako sa aj manipuluje verejnou, ako tie prieskumy verejnej mienky, ako manipulujú, sa hovoria, že strašne ako úplne jasný náskok má tá Kamala Harris, no nakoniec sa ukázalo, ak sa teda nemýlim, tak dokonca nie len nejaký tesný náskok, dokonca až také zdá sa, že teda veľmi výrazný náskok mal ten Donald Trump v prípade volieb. Takže aká tá situácia je, takže ako veľmi podobná ako Slovensku a Spojené štáty, toho majú veľmi veľa spoločného. Nejaké Spojené štáty a Česká republika zďaleka nemajú toľko spoločného, ako má spoločné Slovensko a Spojené štáty. Skutočne tam tá spoločnosť je veľmi rozleptaná, rozdelená, podobne ako na Slovensku, tak aj v Spojených štátoch na extrémnych konzervatívcov a extrémnych liberálov, to aj vlastne na Slovensku vidíme. Vlastne to takéto rozdelenie. Takže ako hovoríme, je to veľmi aký názor ja mám na oboch kandidátov a čo by vlastne znamenalo, pokiaľ obaja kandidáti by vyhrali, respektíve jeden vyhral, tak to je to vlastne Kamala Harris, je to teda extrémne zradikalizovaná ako krajne ľavicová politička, ktorá považuje akože sa naozaj netají tým, že by rada chcela, aby černosi mali väčšie práva ako belosi, čo samozrejme takéto názory vytvárajú obrovské trenice a obrovské rozdelenie spoločnosti. Práve aj tento extrémny liberalizmus, môžeme to nazvať, alebo extrémny, alebo v skutočnosti sa to nazýva ako krajne ľavicový extrémizmus. Tiež je to osoba, ktorá by asi za jej vládnutia by zrejme došlo k tomu, že by sa otvorili všetky koridory pre nelegálnu migráciu a teraz je naozaj otázne, či by to americká ekonomika a americká spoločnosť vôbec stihla vstrebať. Takže naozaj nie je to nič moc. Ďalej asi len ťažko by mala takáto žena nejaký rešpekt pred Vladimírom Putinom, takže to je ďalšia vec. Takže to naozaj veľmi zlá voľba, aj taká Kamala Harris na strane druhej, teda ani ten Donald Trump nie je nič moc. A taktiež vidíte, aj veľmi nebezpečná vec je v Spojených štátoch, čo sa deje ten krajne ľavicový extrémizmus, je aj napríklad to, že existujú nejaké kvóty pre zamestnávateľov, ktorí musia nejaké kvóty dodržať, čo sa týka musia určitý počet žien, určité percento žien musia prijať do zamestnania povinne, nie že na akože dobrovoľne, povinne, aj také niektoré zákony v niektorých štátoch, niektorých tých amerických štátoch sú aj takéto pravidlá plus nejaká kvóta pre černochov a nejaká kvóta pre ženy. Takže takúto politiku by možno aj na celé Spojené štáty tlačila taká Kamala Harris presadiť. Takže to je vlastne ďalší problém, čo by spôsobila táto osoba. Takže naozaj tí Američania naozaj nemajú nejaké žiadne menšie zlo, neexistuje, proste medzi dvoma zlami sa jednoducho môžu rozhodnúť, to ani nie, že nejaké menšie zlo. Takže na strane druhej teda je Donald Trump, ktorý je možno o trošičku aj malinko nejaké menšie zlo. Donald Trump aspoň teda má teda jasný mierový plán pre Ukrajinu, ale nie tak, ako by si prijala ruská propaganda, aby sme všetko v Rusom všetko vyhoveli pri tom mierových rokovaniach a Ukrajincov sa nepýtali, tých čo najviac ponížili Ukrajincov, aby to bolo len pre Rusov výhodné, nie také mierové rokovanie. Práve naopak ešte niektorí tí jeho poradcovia tvrdia, že by ešte ďaleko pritvrdili k Rusku a podstatne viacej by Ukrajinu podporovali, čo je ako dobré. Na strane druhej ako sú tam aj ďalšie rizika, tiež aj ako veľmi nejasne sa správa Donald Trump ku NATO. K NATO sa veľmi ako nejasne správa, či teda bude dostatočná podpora v NATO aj v Spojených štátoch aj naďalej. Takže má aj také určité rozporuplné ako tendencie. No ďalej, keby ešte Kamala Harris bola vlastne pri moci, tak tam je dosť veľké riziko, že by boli tam veľké trenice s republikánmi. Oni totiž to je republikáni, to je iná strana ako Harrisová. To by vlastne, asi by pravdepodobne došlo k tomu, že by viac menej tá Harrisová len kurila a svietila. Niečo podobné ako na Slovensku. Odorová vláda absolútne nič nerobili. Absolútne, tak ako tá Odorová vláda, to bolo absolútne cynizmus a hyenizmus. To proste boli, ten Odor, to nie je proste človek, to je proste obyčajná hyena.
Na to, dovolím si to na rovinu povedať, pretože ten človek ani sa nepokúsil pre Slovensko niečo urobiť, ani nepokúsil. Keby naozaj on chcel niečo pre Slovensko, pre verejný záujem a pre Slovensko ako, a pre slovenský národ niečo urobiť, tak by minimálne musel rokovať s koaličnou radou a rokovať s poslaneckými klubmi, čo sa nikdy nestalo. Neviem, či vôbec raz diskutoval s týmito poslaneckými klubmi, to znamená, že cez prakticky to bola vláda, ktorá len kúrila a svietila a nič iné nerobili a ani sa nepokúsili nič iné urobiť. Takže niečo podobné by bolo, že absolútne bez akejkoľvek podpory parlamentu by taká malá Harrisová bola, fungovala. Teda úplne bez akéhokoľvek podpory parlamentu, pretože tam majú republikáni väčšinou, takisto aj tá Kamala Harrisová by extrémne rozdeľovala práve tú možno konzervatívnu časť tých politikov zase tým svojim extrémnym krajne ľavicovým liberalizmom, extrémizmom. Taktiež existujú veľké obavy, ako čo sa týka kultúrnych vojen, akým spôsobom bude kultúrny voj, čo sa týka kultúrnych vojen pokračovať v týchto veciach. Donald Trump bude veľmi závisieť od toho, že kým sa obklopí, či tam nebudú nejaké, nebude schvaľovať Donald Trump nejaké anti-LGBT zákony alebo nejaké zákony, ktoré budú posilňovať zákaz interrupcií. To je vlastne ďalšia vec, ktorá mimoriadne rozleptáva tú spoločnosť americkú na nejakých extrémnych liberálov, extrémnych konzervatívcov. Ďalšie obrovské riziko Donalda Trumpa je to, aby ešte nejakú tretiu svetovú vojnu nespôsobil, a to nie je pozorne na Ukrajine, tam má celkom racionálne názory, ale je veľmi nebezpečné, ako sa bude stávať Donald Trump k Číne alebo k Izraelu, aby ešte tam nejaké ďalšie, určite nie je ani dobre, ani racionálne nejakou neprimeraným spôsobom podporovať aj Izrael ako taký, ktorý väčšinou tie zbrane zneužíva na civilné ciele. Alebo už neprimeranie civilné ciele, no ono je to, proti tým teroristom sa veľmi ťažko bojuje, ako tam, ako vy nemôžete rozlišiť, či je tam nejaký civilista alebo terorista, to vy tam prakticky neviete, do čoho strieľať tá izraelská armáda, tak je to také dosť, a niekedy sa, až, možno niekedy sú až také, či už priame alebo nepriame dôkazy, že tá izraelská armáda to skutočne aj trošku zneužíva, tie zbrane, ktoré od Spojených štátov dostanú na nejaké civilné ciele. Takže aby ešte aj tam nedošlo k tomu, že ešte aby tam sa nejaká nerozhorel ešte nejako ďaleko väčší konflikt, ktorý by už mal nejaký globálnejší charakter pri nejakej agresívnej proizraelskej politike Donalda Trumpa. Že tam je určite obrovské riziko. Ďalší problém je, že veľmi agresívne sa správa Donald Trump k Číne, že či aj tam nejaké vojenské strety nebudú medzi vlastne čínskou armádou a americkou armádou, je tiež veľmi neisté, aby z toho nejaká tretia svetová vojna nevznikla, takže to je vlastne, takže naozaj žiadne nejaké menšie zlo neexistuje, že naozaj je to ako absolútna hanba, že celá americká spoločnosť a celá americká politika nevygeneruje nejakého naozaj aspoň čo len trošku príčetného a čo len trošku schopnejšieho politika ako dvaja povlázení extrémisti, ako že tam ako nemajú si ten nejaký slušný priemerný Američan si fakt nemal medzi kým vyberať, že koho vlastne zvolí. Takže ono skôr to vyzerá, že ako to smeruje ku mieru na Ukrajine, ale či sa nerozhorí nejaký iný konflikt niekde mimo vlastne Ukrajiny, je naozaj otázne z dôsledku tej dôvodu tej retoriky aj Donalda Trumpa. Takže taká Kamala Harrisová by si v podstate mohla dosadiť nejakých svojich ministrov, to by nebol žiaden problém, len aby nemali absolútne žiadnu vlastne podporu v tom parlamente, v tom senáte. Myslím, že tam majú tí republikáni teraz väčšinu, to znamená, že tam by to bolo teda veľmi, veľmi, ako viac menej by len kúrila a svietila a nič by ani v podstate nemohla svoju vlastnú politiku robiť. Taktiež tá Kamala Harrisová sa netají tým, že vlastne ženy by mali mať nejaké väčšie práva ako muži, teda už neuznáva tú rovnosť, ale už hovorí o nejakej pozitívnej diskriminácii. Na jednej strane áno, ženy a muži si majú byť rovní, ale ani nejaký extrémistický feminizmus tiež nie je dobrý, pretože to takisto len nejaké napätie do tej spoločnosti prináša. Takže a tiež je obrovská, obrovská aféra, obrovský škandál, obrovská hanba, aj tie prieskumné agentúry, ktoré naozaj hlásili Spojených štátov, že absolútne Kamala Harrisová úplne jasne zvíťazí a hotovo, bez diskusie. Ukázalo sa, že nebolo to celkom pravda. Takže
Ďalšia vec je to, že by chcel tzv. Obchodnú vojnu rozvíriť Donald Trump, či už jednak proti Číne a jednak aj proti Európe. Aj toto je vlastne ďalšia teda vec. Takéto obchodné vojny nie sú na prospech nikoho. Takýto protekcionizmus, to je skutočne návrat do nejakého, s prepáčením, nejakého stredoveku. Nejaký protekcionizmus, to je ako tá protekcionizmus, to ešte neviem, prvýkrát vzniklo, neviem, už niekedy veľmi dávno, takýto štýl ekonomiky. A nikdy, nikdy takýto nejaký antiglobalizmus a nejaká nacionalistická politika, nejakého protekcionizmu ekonomického nikdy nemôže byť ku dobru a ku prospechu spoločnosti ako takej. Tak to naozaj pochybujem, že naozaj by to u nejakej odbornej spoločnosti, odbornej verejnosti ekonomickej vôbec mal takáto vec ako je nejaký ekonomický protekcionizmus vôbec nejakú podporu. Je to naozaj čisto len politická téma, však možno aj medzi nejakými ekonómmi sa nájdú nejakí extrémisti v Spojených štátoch, potom nejako medzi lekármi nejakí antivaxeri, ale pochybujem, že nejaký seriózny ekonóm by pochválil Donalda Trumpa za nejaký teda izolacionizmus a protekcionizmus, pretože potom aj Európska únia bude automaticky okamžite reagovať, zasediť rovnakými clami pre vlastne produkty Spojených štátov, bude to recipročné, to znamená, že bude tam proste reakcia na to, takže znovu to vlastne len obidve ekonomiky, aj Spojené štáty, aj ekonomiku Spojených štátov a takisto aj ekonomiku Európy, to jednoznačne tento protekcionizmus podporí. Taktiež už ani nejaký protekcionizmus voči Číne tiež nikdy neprospieva a nikdy neprospeje, pretože už naozaj bez tej Číny sa my nezaobídeme a naozaj dokážu tie veci o mnoho lacnejšie vyrábať tí Číňania a jednoducho myslím si, že aj tá ekonomika Spojených štátov bude aj kvôli izolácii od tej čínskej ekonomiky len strádať a len jednoducho škodovať. Pretože naozaj, keď si už zoberiete nejaký AliExpress, tak všetko tam máte aj nejaké 3-krát nižšie ceny, ako to kúpite v Európe od nejakých európskych firiem. To znamená, že ako maximálne to len poškodí nejakú chudobnú alebo strednú triedu v Amerike, ktoré si nebudú môcť dovoliť nejaké lacnejšie produkty čínske a budú musieť nejaké drahšie domáce nakupovať. Takže myslím si, že len tí chudobní ľudia na to doplatia. A to je tak asi všetko, čo sa dá k tomu dodať. Akože Čína určite hrozbou je pre demokraciu, pre demokratický svet, ale zase nejaká úplne agresívna politika, ako nejaký Donald Trump a jeho ľudia hlásajú, tak to je naozaj veľmi nebezpečné. To naozaj môže spieť aj nejakej tretej svetovej vojne. Takéto veci a môže chrániť, ak by sa tak stalo, nechce malovať čerta na stenu. Ako musíme všetci posielať pozitívnu energiu tomu Donaldovi Trumpovi, neblbne. Vlastne vidíte takisto aj tá obrovskú zvrátenosť toho krajne ľavicového extrémizmu Spojených štátov bolo možné veľmi jasne vidieť aj na vlastne prípade atentátu na toho Donalda Trumpa, kedy vlastne mala za úlohu nejaká akože bodyguardka alebo ochránkárka toho Donalda Trumpa ako prekryť svojim vlastným telom, lenže jediný problém, že tá žena proste mala výšku len 160 cm a Donald Trump má 190 cm. To znamená, že pokiaľ by ten strelec nebol nejaký hlupý, priblblý amatér, ale naozaj nejaký reálny profík, tak jednoducho by ho bez problémov Donalda Trumpa proste zastrelili, pretože ona mala príliš nízke to telo. Čo to vlastne v praxi znamená? V praxi to znamená to, že vlastne to sú tie tzv. Kvóty. To sú tie vlastne rôzne kvóty, že musí ten zamestnávateľ povinne prijať do zamestnania ako nejaké percento žien. A to teraz naozaj nemám z mojej strany, aby to niekto nevnímal, že máme nejaké predsudky voči ženám, vôbec nie, ale nie na každé povolanie je tá žena vlastne vhodná a už vôbec nie na takéto povolanie, keď naozaj ten človek, ktorý naozaj to je pre 2 metre vysokých chlapov, je takéto povolanie určené a nie pre nejakú 160 cm vysokú ženu. Naozaj to je ako ten ochránkár musí prekryť svojim vlastným telom aj s neprestrednou vestou toho chránenca politika naozaj ako s celým svojim telom veľkým a nie nejaká 160 cm žena, ktorá akorát tak ako popupok siahala tomu Donaldovi Trumpovi, tak tá ako naozaj nemala šancu ho nejako prekryť, to ako bol ako úplný výsmech.
No na strane druhej, ako jediné pozitívum tej Kamaly Harris bolo to, že možno by viac reprezentovala ženy, možno niektoré ženy kvôli tomu aj volili, pretože si mysleli, že možno nejaké ženy, ženské záujmy bude viacej zastupovať. Na strane druhej, ten extrémny feminizmus je zase tiež niečo úplne iné. Tiež by mali Američania prvýkrát v dejinách nejakú ženu prezidentku, čo by bolo tiež veľmi pekné, zaujímavé, obohacujúce na strane jednej, takže možno aj čisto z tohoto dôvodu mohla mať nejakých voličov. Čo samozrejme by vôbec nebolo zlé, pokiaľ by sa žena stala práve naopak, bolo by to veľmi zaujímavé spestrenie, ale naozaj no ideálne by bolo, pokiaľ by sa dvaja kandidáti postavili, ale z obidvoch, aj z republikánov, aj z demokratov, nejaké umiernené krídlo nejakých takých konsenzuálny prezident, ktorý naozaj nie je nejaký extrémista, ale razí nejakú umiernenú politiku. Čo sa bohužiaľ nestalo. Tak ahojte priatelia, v tomto videu budem ďalej hovoriť o nejakých novinkách v politike alebo nejako komentovať situáciu v politike z takého úhla pohľadu, ktorý nebol v médiách, nezaznel, ale na strane druhej mám čo v tejto veci, o tejto téme povedať aj ja ako človek, ktorý teda vidí a videl teda veľmi hlboko do mediálnych a politických hier. Pretože naozaj médiá majú približne rovnakú moc ako politici a tam sú tiež teda veľmi, veľmi nekalé praktiky, sa robia aj v prostredí médií. Ale ja som teda asi tak málo kto bol tak intenzívne v kontakte a v interakcii najmä s novinármi, ale aj s politikmi, takže si myslím, že mám čo povedať k súčasnej situácii. No ja by som sa ešte vrátil k tej situácii incidentu Roberta Fica, kedy sa vlastne, myslím, že to bolo okolo pol hodiny, ja som to naozaj ako ani si celé nepozrel toho Roberta Fica, ako vystupoval tej propagandistickej ruskej televízii, lebo asi by som nemal na to žalúdok nejaké proruské nezmysly a proruskú propagandu hovoriť. Takéto nezmysly, ja si na to ako úprimne nemám žalúdok, ako ja som si na nejakú drobnú časť pozrel. No ono problém je v tom, že presne do tej istej relácie dokonca nechodia ani samotní ruskí politici, pretože naozaj tých istých reláciách, v tých istých požadoch proste vystupujú. Je tam až príliš agresívna propaganda v rovnakom požade, ako napríklad vyhrážanie sa Európe, tam tí propagandisti sa vyhrážajú Európe, že treba proste Európu a Ameriku vybombardovať atomovými bombami a samozrejme, že hoci je to štátna televízia, tak zas až tak okato sa tí politici do rovnakej relácie nebudú chodiť, kde sa až takto okato vyslovujú až takéto veci a veľmi často to nie je len jednorazová záležitosť, že jedenkrát tam nejako vyzýva nejaký propagandista, že poďme vybombardovať atomovými bombami celú Európu, celú Ameriku. Takéto veci tam naozaj zaznievajú veľmi často v takýchto reláciách, alebo v rovnakej relácii tam zaznieva, že proste že nejaké rasistické vyjadrenia na ukrajinský národ, že Ukrajinci nie sú národ, nemajú právo existovať a treba ich vyhubiť. Aj takéto napríklad v rovnakej relácii propagandistické niečo v tomto kontexte zaznie a na druhý deň tam, na ďalší krát tam proste vystúpi Robert Fico. Takže vlastne je to naozaj veľmi zvláštne. Nemôžem 100% povedať, že si presne v tejto istej relácii propagandistické takéto niečo zaznilo. Ale všeobecne dosť takých propagandistických reláciách veľmi podobného typu takéto veci zaznievajú, alebo také propagandistické relácie podobného typu. Možno, že niektorí ľudia sú, ktorí to mnoho viacej sledujú, že čo je to presne za tú reláciu, či je tam takéto niečo podobné vznikalo, alebo hovorí, ale hovorím nejaké veľmi podobného typu relácie, určite niečo takéto tam ako beží. Takže v podstate aj takto nejakí ruskí politici nejako tak nepriamo cez štátnu televíziu, ktorú majú tí ruskí politici ako pod kontrolou, tak aj takéto odkazy, vyhrážanie sa jadrovou vojnou alebo doslova vyhrážanie sa, že aby atomová bomba padla nad Londýn alebo nad Berlín a takéto veci, alebo nad Varšavu. To je úplne každodenná vec, ktorá tam ako proste beží v takýchto. Takže naozaj je to veľmi smutné, že Robert Fico jednoducho klesol na úroveň takéto propagandy, že v jeden deň v nejakej relácii tam hovoria o tom, ako treba
atomovkami vybombardovať Európu a na druhý deň tam Robert Fico vystúpi a obhajuje tam tiež nejakú ruskú propagandu, tak to je naozaj nechutné, že až takto hlboko klesol. Ono to asi súvisí, ako toto tiež veľmi zaujímavé, čo hovorili viacerí v podstate aj publicisti, novinári, a v tomto naozaj mali pravdu, že Roberta Fica ten atentát nejakým spôsobom určite zmení. A naozaj vidíme, že ho to zmenilo a jednoznačne ho to zmenilo k smerom horšiemu, však ani nebol dôvod, aby ho to lepšiemu zmenilo. A vidíme, že v konečnom dôsledku ten aktivista bol taký proukrajinský, ten aktivista, ten Cintula, ten atentátnik, takže možno to viacej zatakol na tú Ukrajinu. Ten Robert Fico, možno to viacej sa chce upínať jednoducho k Rusku. Možno je Robert Fico tak naivný, že keď sa bude obcha Putinovi a Rusku do zadku, takže z toho získa nejaké výhody, že možno nejaký lacnejší plyn alebo nejakú ropu získa, to sa to možno lacnejšie, ale obávam sa, že som veľmi tomu skeptický. Toto isté aj Viktor Orbán robil, že tiež sa veľmi pchal do zadku Putinovi a tiež očakával, že bude mať lacnejší plyn a ropu, a opak bolo pravda, nakoniec myslím, že ešte oveľa drahšie si to museli kupovať, takže vlastne neoplatí sa so zlom, sa nikdy neoplatí spolupracovať. To zlo vás len vždy len jednoducho podrazí. Takže toto bola jednoznačne chyba zo strany Roberta Fica. Je to naprosto nedôstojné, aby proste takýmto až excesom dochádzalo. A je to naozaj, je to obrovská hamba, nie že na 100 rokov, to je na 1000 rokov takáto hamba, že jednoducho doslova nejakej fašistickej televízii Robert Fico jednoducho vystúpi, kde zasnívajú všelijaké veci. Ja naozaj nie som v týchto veciach nejaký odborník, možno ešte nejakí ľudia, ktorí to viacej sledujú, tú ruskú propagandu, by vám vedeli ako viacej o tom povedať, ale určite tam aj takéto veci zaznievajú ako úplne absurdné, a ako Robert Fico akože sa ponížil na presne rovnakú úroveň, že naozaj nechá sa takýmto spôsobom doslova zneužiť, až tak hlúpi, že sa takýmto spôsobom nechať zneužiť nad tými najposlednejšími stračkami. No, akože skutočne sklesnúť na tie úplne najposlednejšie sračky tej propagandy, pretože do rovnakej relácie, ako v rovnakej relácii vystupoval ten Robert Fico, tak to ako chce naozaj teda riadne bule, toto ale v tom najhoršom zmysle, najviac nechutnom zmysle, ako sa to len dá ako povedať. Ako. No, na strane druhej, to nič nemení na tom, že Slovensko je stále ako najväčším podporovateľom Ukrajiny, čo sa týka munície, čo je veľmi pozitívne, veľmi dobré, že jednoducho zase takýmto spôsobom si aj tú karmu trošku vyrovnáme, aj keď napriek tomu, že máme takéhoto premiéra. Na strane druhej stále si trváme na tom, že súčasná vláda je od tej opozície o podstate menším zlom. Je to o čosi menšie zlo, na tým si trvám, pretože naozaj, ako som to mnohokrát tie argumenty spomínal, aj budem to opakovať. Takže. No ďalšia vec, by som sa vrátil ešte k téme Andrej Babiš versus kauza EŠTB, ktorá sa teraz riešila, tak samozrejme ako je pravda, že Andrej Babiš bol agentom EŠTB, a teda samotný Peter Fiala ako ešte aj veľký diplomatický prúser urobil, že jednoducho naozaj veľmi nedôstojným spôsobom proste kritizoval slovenskú vládu a takýmto spôsobom, neprimeraným spôsobom zasahoval do vnútorných záležitostí slovenských. Takže to je naozaj nie vôbec podstatné, či do takýchto chaos, akože nemyslím si, že je to nejaké z princípu zo strany slovenskej vlády niečo zlé. Proste tá slovenské ministerstvo vnútra využilo kompetenciu, úplne rovnakú kompetenciu, ako má aj proste hociaký iný občan bežný rádový, že môže takzvané ukončiť žalobu nejakou dohodou, čo je proste možné. To na túto vec nemá právomoc na ministerstvo vnútra, ale nejaký vysoký politický papaláši nemajú túto právomoc, ale každý jeden občan, ktorý je v nejakej žalobe, v nejakom súdnom spore, tak má možnosť tá jedna z tých strán nejakým spôsobom ustúpiť, a akože to nie je na tom nič zlé, že takýmto spôsobom nejakému budúcemu premiérovi českému sa snaží nejakým spôsobom diplomaticky si rozumieť. Nevidím na tom nič zlé. Takže to je ďalšia vec. Samozrejme, to nehovorí nič o tom, či teda jeden je agentom EŠTV alebo nie je agentom EŠTV, ten Andrej Babiš.
No a neodpustím si jednu takú naozaj štiplavú poznámočku k tomu, že akým spôsobom majú dvojaké metre aj samotné médiá na agenta EŠTV, že keď napríklad minister Jan Budaj, Matovičov a Hegerov minister životného prostredia Jan Budaj bol presne taký rovnaký eštebák ako je Andrej Babiš, a napriek tomu bol obrovitánskym miláčikom médií. Tam sa mňa naozaj pustil na doslova stovky strán kvalitných materiálov o korupcii Jana Budaja. Na jeho ministerstve, čo také veci sa dejú, a médiá len všetko cenzurovali, všetko mlčali, o všetkom mlčali. Že aký úžasný miláčik médií. Je to človek, ktorý absolútne zdevastoval ministerstvo. 3000 nepodpísaných vecí nový minister po Budajovi našiel, čo znamená, že úplne zablokoval to ministerstvo, úplne nefungovalo to ministerstvo. Tam nejaké podriadené organizácie mali vôbec čo len výplaty dať svojim zamestnancom, aby vôbec ako tá inštitúcia, ako nejaký vodohospodársky podnik, aby vôbec mohol fungovať, že totálna paralýza celého vlastne celé inštitúcie to bolo. Bola napriek tomu médiá, ako tvárili sa, že ako vykresovali, aký úžasný a dokonalý minister Jan Budaj. No. A napriek tomu ešte navyše eštebák velikánsky. Velikánsky eštebák, úplne rovnaký eštebák, ak bol Andrej Babiš, ale napriek tomu obrovský miláčik médií. Takže to je taká sranda, ako to je naozaj tragikomické, to už ako... To už ako naozaj nepotrebuje komentár, ako aj tá povrchnosť a tá propaganda tých médií, akým spôsobom fungujú, ako sú ľudia ľahko manipulovateľní, že sa nechajú takýmto spôsobom uniesť propagandou či už jednej alebo druhej strany. Je to veľmi zaujímavé. A vo všeobecnosti som ja teda, už som to ako spomínal, ale teda to určite veľmi dôležité zopakovať, že ja tiež som za radikálne posilnenie regulácie médií slovenských, pretože už to naozaj s tou propagandou tí novinári vlastne preháňajú, a presne rovnaká regulácia by sa týkala nielen médií alternatívnych, ale takisto aj mainstreamových. Však ono vlastne to je už úplne teraz, už aj teraz to rovnako funguje, že samotné rozhlas a televízie sú proste regulované, a takáto regulácia by sa mohla rozšíriť aj na tie internetové denníky a takisto aj na noviny a nejaké týždenníky, aj tlačené proste médiá, aby sa proste tá licencia rozšírila. A týkalo by sa to nielen médií mainstreamových, ale aj alternatívnych, aby sa nemohla takéto veci zopakovať, akože boli tie alternatívne médiá úplne vlastne Moskvou použité na hybridnú vojnu počas covidu, ako odhovárali ľudí od nejakých rúšok a od očkovania na základe úplne absurdných hoaxov. Napríklad, že vás niekto začipuje, nejaký Bill Gates vám bude mysel ovládať cez nejaký čip, ktorý ste získali cez vakcínu, takéto nezmysly, alebo že vám ako si záhadne zhusne krv potom ako ste zaočkovaní, čo sa tiež ukázalo ako lož, nebolo na tom nič pravda a tak ďalej. Takže, no ale tak ľudská hlúposť nepozná nič, ako to bolo veľmi ťažké obdobie. Počas toho covidu naozaj ľudia sa úplne zbláznili, ako doslova môže hovoriť až o nejakom kolektívnom bláznostve. A veľmi ľahko sa ovládajú ľudia, ktorí sú plní frustrácie, zlosti. A naozaj však to netreba povedať, že objektívne ľudia mali byť za čo frustrovaní. A tak to máme kvôli tomu covidu, pretože jednak to boli ekonomický strach, ekonomicky ľudia prežívali, a takíto ľudia, ktorí sú plní strachu, naozaj je možné ľahko ovládať, ľahko manipulovať, pretože strachom sa najľahšie manipuluje. A ľudia mali obostatne dôvod na nejaký strach kvôli tomu covidu, či už z dôvodu nejakej ekonomickej neistoty, alebo a určite to aj nepríjemné obmedzenia boli, no tak ako nikomu nie je moc príjemné to rúško nosiť. Ako pohodlnejšie sa vám dýcha a bez toho rúška. Alebo, čo už úplne racionalitu nemá, že už to očkovanie vás naozaj neobmedzuje. Ešte to rúško sa dá ako chápať, že pokiaľ musíte niekde v práci nejakých 8 hodín denne mať na sebe to rúško, tak to je naozaj už veľmi diskomfortné, to sa ešte chápať dá, ale čo sa už úplne necelkom dá chápať, a čo už nemá racionalitu, že keď aj to očkovanie odmietali tí ľudia, tak to
už celkom tomu nechápem, ale ako dobre. Ako tam už bohužiaľ toho nejaké racionalite sa nemôžeme baviť, ale áno, tú frustráciu a ten strach a ten strach, ktorý ľudia prežívali, tak to naozaj tie temné síly, ten temný princíp absolútne naplno využili. A ešte sa Robert Fico vlastne de facto aj vyhral voľby na základe nejakej antivaxerskej propagandy. Propagandy, že jednoducho odhovoral ľudí od očkovania a od nosenia rúšok, tak na základe tohoto len Robert Fico vyhral voľby. No a teraz sa mu aj tá karma vracia, zase aj tá opozícia tiež na základe nejakých dezinformácií, hoaxov a propagandy tiež veľmi, veľmi celkom vysokú popularitu má aj tá strana Progresívne Slovensko. Napriek tomu, že nedokáže tá strana ukázať, že sú nejakú alternatívu, tak len ako šíria len nenávisť a zlosť a de facto takýmto spôsobom si celkom slušne udržujú vlastne nejakú popularitu alebo nejaké preferencie aj táto, alebo takisto šírenie hoaxov o téme, veľmi citlivej téme, ktorá extrémne, ale že naozaj extrémne rozdeľuje spoločnosť, a to je téma Čurilovci alebo téma trestný zákon, čo je tiež extrémne výbušná téma, ktorá extrémne rozdeľuje spoločnosť, ale je to také, no, ako tú neodbornú verejnosť to veľmi je ľahké môže v tejto oblasti manipulovať, ale vidíme, že v skutočnosti vôbec tá problematika nie je čierno biela, no ale čo tam potom, no ako väčšina ľudí, buď nemá čas si nejako analyticky študovať a vyhodnocovať veci, že kde je vlastne pravda, a potom veľmi ľahko takýto človek naletí nejakej propagande, alebo už sú ľudia tak sfanatizovaní tou propagandou, takou nenávisťou, či už tá nenávisť, obrovská nenávisť je na oboch názorových táboroch, to sa netýka len jednej, že tam už naozaj nejaká racionálna diskusia nemá žiaden zmysel. Už ľudia sú naozaj tak ako posadnutí nejakými emóciami a nejakou zlosťou, že už proste to nemá zmysel, nemá význam. A tiež určite si nemyslím hovoriť, že alternatíva je súčasná opozícia, už len to, akým spôsobom sa vlastne vôbec, už len Eduard Heger si pamätám, keď ešte úplne Jan Budaj likvidoval prírodu a likvidoval prírodu aj vidiek prostredníctvom svojej deformy národných parkov, kedy teda to bolo len o množení likožrútov národných parkov a len o ničení lesov likožrútom, a ešte sa to nazývalo ekológia, to bola celá reforma národných parkov. No tak ako, a ako už vtedy si pamätám, akým spôsobom vôbec mal obrovský problém, alebo sa napríklad Heger stretnúť sa nejakými serióznymi odborníkmi, ktorí sa mu tam doslova ako byli na dvere úradu vlády, a on ich nebol schopný prijať, radšej veril nejakým najposlednejším bláznom a najposlednejším pseudoekologickým psychopatom, ako boli štátni tajomníci Budajovi, radšej takýmto ľuďom veril ako nejakým serióznym odborníkom, ktorí sa vo vlasti ochrany prírody ako rozumejú. Tak je to naozaj taký človek, ktorý úplne kašľal na regióny, kašľal na vidiek, a jednoducho ten politik musí robiť aj tú politiku aj regionálnu, nemôže robiť len pre Bratislavu, a jednoducho už Eduard Heger robil tú politiku len pre Bratislavu, a ešte o čo viacej by to robil nejaký Michal Šimečka, ktorý keby sa nedaj Bože stal premiérom. Možno, že Bratislava s ním bola spokojná, ale čo nejaké iné ďalšie regióny a čo vidiek a čo slovenská príroda, keby tam nejaký úplne rovnaký bláznov dosadil na nejaké ministerstvo životného prostredia ten Šimečka ako napríklad to bolo za Matovičovej a Hegerovej vlády. Ono, aby to naozaj pochopil, že čo vlastne ten Jan Budaj robil, aby to naozaj aj polopate pochopil, aj naozaj veľmi, veľmi jednoduchý človek. Naozaj niekedy si môžem povedať, že aj veľmi vzdelaní ľudia sa správajú ako veľmi hlúpi, ako veľmi jednoduchí ľudia. Toto akože tak polopate veľmi zjednodušene vysvetlím na tom, čo sa stalo vlastne v Nemecku, že pod zámienkou nejakej ekológie si tí Nemci odstavili jadrové elektrárne a jadrové elektrárne sú v skutočnosti klimaticky neutrálne. Práve toto je tá strašne sexy pojem ekologicky, že klimaticky neutrálne sú tie ako elektrárne jadrové z jednoduchého dôvodu, pretože nevypúšťajú počas výroby elektriky žiadne CO2, to znamená, že sú klimaticky neutrálne, čo teda sa teraz veľmi hovorí o tej klíme, je to strašne sexy téma, z ktorého sa teda veľmi ľahko manipulujú, hlavne možno nejakí mladí ľudia.
tak naozaj tie práve toto spĺňajú toto kritérium, že ako úplne sú rovnako ako aj tie obnoviteľné zdroje energie, ako je napríklad solárna elektráreň. Takže je tuto ako naozaj sú klimaticky neutrálne. No a tak toto si vlastne odstavili a napriek tomu, keď sa odstavia jadrové elektrárne, tak ich musí niečo nahradiť a nahradili ich a dokonca ešte na základe nejakých, teda sa ukázal obrovský škandál, bože, na základe nejakých úmyselne sfalšovaných dát stranou zelených sa odstavili jadrové elektrárne. No a uholné elektrárne na uhlie teraz musia bežať na 200%, aby dohnali to, čo vypli kvôli vypnutým jadrovým elektrárňam. To znamená, že to vôbec nebolo ekologické. No a niečo veľmi podobné sa stalo aj vlastne s reformou národných parkov na Slovensku ešte, ale možno ešte do ďaleko, ďaleko extrémnejšieho a extrémne vážnejšieho problému, pretože pod nejakou retorikou zelenou, pod zámienkou nejakej zelenej retoriky, ako ideme údajne zachraňovať tú prírodu, sme tú prírodu ešte viacej poškodili. A to je ešte ďaleko závažnejší problém a ďaleko nebezpečnejší problém s tými národnými parkami, pretože nejaký rikošrutom napadnutý les jednoducho sa bude obnovovať aj 200-300 rokov, kdežto jadrové elektrárne môžu už aj na budúci rok znovu zapojiť v Nemecku napríklad, že tam sa ten problém dá vyriešiť nejakou novou vládou, ktorá sa teda rozhodne, že dobre, kašľame na nejakých zelených bláznov, ideme si svoje, ideme obnoviť tú jadrovú energetiku, pretože to je úplne racionálne, či už z dôvodu ekologického, alebo aj z dôvodu ekonomického. Poďme teda zapojiť a v priebehu jedného roka dokážu tu tie elektrárne jadrové znovu zapojiť, ale tú prírodu, čo Jan Budaj navystrajal tam a čo navyvádzal a tí jeho blázni, tak takéto nejakým rekonštruktom zožratý les, to sa naozaj tá príroda bude ako spamätávať aj nejakých 300 rokov z takýchto podivných experimentov. Takže tam sa to naozaj, tam je ten problém ako úplne rovnaký pod obrovskou mediálnou masážou aj samotných médií, ktoré to strašne ako podporovali toho Jana Budaja a túto extrémistickú ochranu prírody, ktorá v skutočnosti s ochranou prírody nemá nič spoločného, to je ničenie prírody, ktoré sa len nazýva ochrana prírody, tak toto naozaj je veľmi nebezpečná vec a mňa ako človek, ktorý má veľmi silný citový vzťah k tej prírode, tak mi to samozrejme že veľmi vadí. No. Takže... No teraz vlastne Huliak hovoril, že keby odvolávali Tomáša Tarabu, že nie je úplne isté, že či by ho podporil, keby naozaj sa došlo odvolaniu toho Tarabu, tak je ako dosť neisté, že ako by to dopadlo, že či by potom by teoreticky mal možnosť sa stať ministrom ako aj samotný Huliak a že vo verejných výstupeniach aj hovoril, že takúto ambíciu má, že mu to aj bolo slúbené, že potom ako sa Pellegrini stane prezidentom, že on by sa znovu stal ministrom, ale nakoniec z toho ako si vzýšlo, lenže to by samozrejme bolo veľmi, veľmi nebezpečné, pokiaľ by sa stal Huliak vlastne ministrom, pretože to by ako, dopadlo určite celkom isto pádom vlády, pretože tí odvolaní ľudia z toho ministerstva, či už Taraba a jeho ľudia, teda jeho štátni tajomníci dvaja, tí kufovci, by určite cítili túto vec, keby sa do parlamentu vrátili, by to cítili ako extrémnu krivdu, že boli takto ako ponižujúco odstavení a čo by spôsobilo to, že by naozaj dosť škaredo vydierali tú vládu a nehlasovali by za nejaké zákony, určite by to dali veľmi jasne pocítiť, že to cíti ako krivdu, že boli takto odstavení od moci. A určite by tam ako nejako poslušne neslačali tie tlačítka pri tom hlasovaní, takže tam by mohli ešte ďaleko extrémnejšie vydierať samotnú vládu. A ešte možno vydierať aj nejakými kultúrnymi vojnami, čo už asi najmenej, čo by sme potrebovali, nejaké kultúrne vojny. Takže to by určite neprispelo na nejakú stabilitu vlády, ako takáto vec. Už z princípu by asi odmietali všetky zákony, hlasovať za ne, ktoré by nejaký Huliak predložil, čo je úplne logické, pretože no, tiež ten Huliak hovorí, že je dosť neschopný, ten ako štátny tajomník Kufa, ako je to dosť možné, že ako nie je nejaký ako manažerský, ako zručný typ,
že možno ako aj to ako možno šťastí pravda, možno šťastí to tak trošku ako aj preháňa ten Huliak, ale ako možno mohol urobiť aj v podstate viac. Na strane druhej akože aj dosť veľa dobrého urobili aj ten ako tajomník, ten Kufa, ako myslím, že obrovitánske množstvo sa urobilo aj nejakých trestných oznámení, čo sa týka rôznych korupčných schém. Takže zaujímavé, že sa to vôbec nejako mediálne netlačí na to. Na strane druhej, keď sa ešte dá nejaké trestné oznámenie, neznamená to, že jednoducho že to nejako padne na úrodnú pôdu. Aj medzi tými policajtami sú rôzne skorumpovaní ľudia, sú medzi nimi aj nejakí stále ešte nejakí čurilovci, som sa dokonca vlastne dovolčil, že na tej NAKE ešte stále nejakí čurilovci dosť intenzívne pôsobia, že dokonca boli ešte povýšení. Čurilovci sa jednoznačne preslavili tým, že kryli všetky tie veľmi obrovské korupčné zločinecké trestné činy, korupčné zločiny toho Jana Budaja. To znamená, že tam ešte stále aj v tej polícii pracuje dosť veľa ľudí, ktorých cieľom je kryť organizovaný zločin. Takže aj mňa napríklad ako veľmi so mnou komunikoval jeden z polície, však samozrejme, že s políciou som v intenzívnom kontakte, istý jeden človek, ako jeden operatívec, so mnou komunikoval a tiež tá jeho komunikácia bola taká dosť čudná, že ako by to tiež bolo ešte nejaké pozostatky tých nejakých čurilovcov, ktorých ako tam ich úmyslom bolo kryť tie vlastne trestné činy, aj práve týchto. Takže ako v oblasti ochrany prírody práve týchto Budaja a jeho ľudí, tam ako tiež to, v takom kontexte bola tá komunikácia, že akoby tam nešlo o nejaký reálny boj o korupciu tomu človeku, bol to len operatívec, ale dalo sa z toho vysítiť, že nešlo mu naozaj o boj proti korupcii, ale o niečo úplne iné. Trošku som mal z toho také podozrenie, že skôr akoby sa ešte na mňa pokúšal nejakú kompromitáciu, ako reálne sa pokúšal ako reálne svoju prácu seriózne a čestne robiť. Takže ale našťastie som mu nedal sa nachytať na jeho medové reči. A samozrejme, že to je taká vec, ktorou ja len disponujem, strašne malá úzka skupina ľudí, a ja vám to teda veľmi unikátne teraz vlastne poviem, že naozaj ani tí čurilovci nebolo to také, ako to krásne bolo prezentované v médiách, alebo respektíve ako sa sám prezentoval Štefan Hamran, že ako úžasne má rozviazané ruky tá polícia, opak bol pravda, ako obrovské množstvo materiálov som aj na políciu posielal, a napriek tomu sa nič nevyšetrovalo z oblasti, ako, pokiaľ by naozaj boli úplne rovnakým metrom, merali aj Jana Budaja a jeho tajomníkov ako rovnakým metrom, ako merali nejakého Kaliňáka alebo nejakého Hica, tak už by musel naozaj ten Jan Budaj a jeho tajomníci mať veľmi o 5 ráno vykopnuté dvere a rozbité okná a šup do nejakej kolúznej väzby by Budaj a jeho tajomníci museli pekne hneď vade v base kľudne aj nejaké 2-3 roky. No tak 2-3 roky nie, ale možno na nejaký rok aj pol nejakej kolúznej väzbe, ako úplne bez problémov. Takže keby tam mala byť naozaj nejaká rovnaký meter, takže o absolútne žiadnych rozviazaných rukách polície sa nedá v žiadnom prípade hovoriť. Tam naozaj sa proaktívne fungovali ten systém našich ľudí, tam úplne fungoval úplne naplno. Takže akože časť ľudí bola vyslovene politicky prenasledovaní na základe nejakých politického revanšu, a časť ľudí zase naopak bola proaktívne krytá ich zločiny. Čiže dokonca sa ani len nezačalo, teraz v súčasnosti beží aspoň nejaké vyšetrovanie, dovtedy ani len nejaké vyšetrovanie nebežalo tých Budajových ľudí. To znamená, že o nejakej rozviazaných rukách polície sa ani náhodou nedalo hovoriť, ani náhodou. Teda osobitne asi okolo nejakých 100 strán materiálov, teda máme jasných dôkazov o korupčných schémach, sa napríklad priamo Lubomírovi Daňkovi poslal, teda vtedajšiemu šéfovi vlastne Národnej kriminálnej agentúry, a neudialo sa absolútne nič. Takže polícia neriešila absolútne nič, všetko sa to ako pozametalo pod koberec, takže ako to len ako taká malá drobná zaujímavosť, akým spôsobom sa takýto, ako považujeme tohoto človeka za ako dôveryhodného,
Jednoducho bol to obyčajný človek, ktorý bol na politickú objednávku schopný urobiť všetko, či už zastaviť niekomu trestné stíhanie, alebo naozaj nejako umelo nejakého politického protivníka šikanovať. Naopak nejakými trestnými stíhaniami, ako úplne, to je práve ten systém, najviac tragikomické je to, že presne to, čo Matovič kritizoval, ten systém našich ľudí, tak to presne za Matoviča sa dialo. Znovu len systém našich ľudí, možno ešte ďaleko okatejší systém našich ľudí sa vytvoril ako za Matoviča a Hegera. Takže. No teraz ešte ďalšia taká aféra, mali samotná strana demokrati, Šelika s Naďom vlastne sa dali nejako, šírili nejaký bláznivý hoax, že o nejakom Ficovom lietadle, záhadnom tajomnom Ficovom lietadle v nejakom Chorvátsku, ktoré potom nejakým spôsobom muselo meniť trasu a išlo cez nejakú Prahu, či čo, nejaké podobné nezmysly. Takže to už naozaj si tí demokrati sú takí blázni, že už ani tá strana Progresívne Slovensko nechce od nich kopírovať nejaké tie kauzy, lebo veľmi často sa to stávalo, že nejakí demokrati si vymysleli nejakú pseudoaféru a potom im to skopírovalo, strana Progresívne Slovensko im to skopírovala, tiež to veľmi na tlačovkách veľmi vyčítali nejakého ministrovi, najmä v oblasti ekológie, ten Kiča, že keď nejakou úvozovkách pseudokauzou prišiel, tak hneď následne Progresívne Slovensko si už na tom robilo kampaň. Takže to asi pravdepodobne aj z toho dôvodu asi sú nejaké spory medzi Progresívnym Slovenskom a demokratmi, že jednoducho aj nejaké pseudokauzy, ktoré demokrati objavia, tak potom ako to začnú kopírovať PS-ko. Ale asi sa už aj to PS-ko trochu porušilo a už asi prišli asi aj na to, že aj veľké množstvo hoaxov tí demokrati šíria, tak už úplne všetko im nepreberajú, hoci ako blbosť. A to sa ukázalo aj teraz, že dobre, že sa na to nedali nachytať, lebo nakoniec sa ukázalo, že to bol nejaký hoax s tým nejakým tajomným Ficovým lietadlom, že tam vraj v Chorvátsku má potajomky nejaké korupčné kšefty riešiť až na to, že to vôbec nebolo tajné. Myslím, že tam na úplne obyčajnú regulárnu dovolenku išiel Fico. A už vôbec sa nedalo dokázať nejaké ako korupčné záležitosti, alebo čo to už ako na to už vôbec nemali nejaké dôkazy. To je naozaj takýmto spôsobom, že jedna pani povedala, si môžeme ako na hoci čo poviem vymýšľať. Ale tak to sú už naozaj čistí blázni a čistí zúfalci, to už naozaj ako tie demokrati, to už je ten najposlednejší odpad. Tak naozaj ako som optimista a verím tomu, že už aj tá strana Progresívne Slovensko je trochu menšie zlo od nich, to už sú naozaj ako to už je riadna psychiatria. Tí demokrati, to už je najväčšia strana, že oni sa strašne chceli odišli od Matoviča, aby práve preto, že sa chceli odlišiť od toho Matoviča, že budú robiť lepšiu politiku, slušnejšiu politiku. A tak ďalej, ale nakoniec sa ukázalo, že ešte sú ďaleko väčší blázni ako Matovič samotný, tí demokrati, to je ako úplný odpad. Naozaj, že vôbec niekto normálny takýchto ľudí vôbec môže voliť, sledovať a voliť. A osobne si myslím, že aj tie prieskumné agentúry veľmi manipulujú verejnou mienkou a veľmi sa aj tie prieskumné agentúry sa si snažia nejakým spôsobom manipulovať. A špeciálne pred voľbami môžu tie prieskumné agentúry môžu špeciálne pred voľbami, teda ešte keď ďaleko od volieb, tak tedy sa ešte o mnoho ľahšie manipuluje, pretože potom sa to nedá verifikovať nejakou reálnymi voľbami, či mali tie prieskumné agentúry pravdu alebo nie. To sa už nedá verifikovať. Takže ako tam sa to manipuluje veľmi jednoducho a si myslím, že aj tie prieskumné agentúry im neustále pomáhajú, že nejaký vždycky nejaký 5,1 majú vždycky nejaké preferencie tí demokrati, že hoci akože v úvozovkách veľmi tesne, ale dostanú sa do toho parlamentu podľa tých prieskumných agentúr, ale vlastne si myslím, že takých už naozaj zúfalých ľudí, ktorí ešte už taký odpad ako demokrati a demokratov by volili, tak to nie je veľmi dobré. Tak to už hádam je naozaj takých ľudí veľmi málo, teda dúfam.